Keď si už celkom zvykla na nový život a keď sa z chudého kostnatého dunča zmenila na dobre živeného, pestovaného psa, pohľadil ju raz pred pán a povedal Je na čase, tetka, aby sme sa pustili do práce. Dosť si sa nalňošila. Chcem s teba spraviť artistku, umelkyňu. Chceš byť artistkou? A začal ju učiť šeliakým kúskom. Na prvej hodine sa učila stáť a chodiť na zadných labkách. A strašne sa jej to páčilo, na druhej hodine musela na zadných nohách skákať a chytať cukor, ktorý jej vysoko nad hlavou držal učiteľ. Na ďalších hodinách tancovala, behala priviazaná k dlhému povrazu do kruhu. Zavíjala za sprievodu hudby, zvonila a strieľala, takže o mesiac mohla v pyramíde úspešne zaskočiť za Fiodora Timofejča. Učila sa rada a úspech jej blažil, no beh do kruhu s vyplazeným jazykom, skoky cez obruč a jazda na chrbte starého Fiodora Timofejča ju privádzali do vytrženia, každý vydarený kúsok sprevádzala zvonivým, načeným štekotom a učiteľ si celý učudovaný od radosti medlil ruky. Talent! Hotový talent, vravel. Nepochybný talent. Úspech máš zaručený. A tietka si tak zvykla na slovo talent, že keď ho pán vyslovil za každým, vyskočila a pozbzerala sa. Ako by bolo jej prezývkou. keď si už celkom zvykla na nový život a keď sa z chudého kosnatého dunča zmenila na dobre živeného pestovaného psa, pohľadil ju raz pred výcvikom pán a povedal Je na čase, tetka, aby sme sa pustili do práce. Došť si sa na Chcem s teba spraviť artistku, umelkyňu. Chceš byť artistkou? A začal ju učiteľia kúskom. Na prvej hodine sa učila stáť a chodiť na zadných labkách, a strašne sa jej to páčilo. Na druhej hodine musela na zadných nohách skákať a chytať cukor, ktorý jej vysoko nad hlavou držal učiteľ. Na ďalších hodinách tancovala, behala priviazaná k dlhému povrazu, do kruhu. Zavíjala za sprevodu hudby, zvonila a strirela, Takže o mesiac mohla v pyramíde úspešne zaskočiť za Fiodora Timofejča. Učila sa rada a úspech ju blažil, no beh do kruhu s vyplazeným jazykom, skoky cez obruč a jazda na chrbte starého Fiodora Timofejča ju privádzali do vytrženia. Každý vydarený kúsok sprevádzala zvonivým, nadšeným štekotom a učiteľ si celý učudovaný od radosti medlil ruky. Talent, hotový talent, vravel. Nepochybný talent. Úspech máš zaručený. A detka si tak zvykla na slovo talent, že keď ho pán vyslovil, za každým vyskočila a poobzerala sa, ako by bolo jej prezývkou.